Desatoro. Pojem dekalog znamená doslovne 10 slov, ktoré Boh odalil svojmu národu na svetom vrchu prostredníctvom Mojžiša. Prenies sa k nám knihe Exodus, knihe Deuteronomium. 10 prikázaní vyslovuje požiadavky lásky k Bohu a k blížnemu. Prvé 3 sa týkajú vo vzťahu k Bohu, ďalších 7 vo vzťahu k blížnemu. 10 to je tvoj nedelniteľný celok. Prestúpiť jedno prikázanie znamená porušiť všetky ostatné. Dekalóg je aj vyjadrenie prirodzeného zákona, zjednocuje teologický, ale aj sociálny život človeka. Prvé prikázanie. Ja som Pán tvoj Boh, nebudeš ma iný Boh, a mňa nebudeš sa im kláňať. Prvé prikázanie od nás žiada, aby sme chránili živý svoj vieru so všetkou múdrosťou a odvrhli všetko, čo sa protiví. Proti viere sa možno hrešiť rozličnými spôsobmi. Bude to dobrovoľné alebo nedobrovoľné pochybovanie, nevera, to znamená zanedbávanie viery, kacierstvo, zatvrdivé popieranie niektorej pravdy po prijatí krstu, odpadlíctvo, úplné odvrhnutie viery, schizma, odmietnutie pápeža alebo spoločenstva členmi cirkvi. Prvé prikázanie sa zameriava tiež na hriechy proti nádeji, ktorými sú beznádej a domýšľavosť. Zúfalstvo človek prestáva dúfať spasu, Božiu pomoc a odpustenie hriechov. Opačný extrém, domýšľavosť, buď človek predsenie svoje schopnosti alebo predsenie Božie milosrdenstvo, že odpustenie sa dá dosiahnuť aj bez obrátenia. Takisto viera Božiu lásku zahrňa povinnosť odpovedať úprimnú ľudskú lásku. Proti Božej láske sa môže prehrešiť viacerými spôsobmi. Či už ľahostajnosťou, nevďačnosťou, vážnosťou, zatrpnutosťou alebo nenávisťou voči Bohu. Prvé Božie prikázanie odsudzuje hlavné hriechy bez možnosti. Pokúšanie Boha, svetokrádež, to znamená znesvedcovanie sviatosti, liturgických úkonov, osob, veci, miest, ktoré sú zasvetené Bohu, svetokúpectvo alebo simonia, kupovanie, predávanie duchovných hodnot, ateizmus, odmieta existenciu Boha, agnosticizmus, predpokladá bytie, ktoré sa nemôže zjaviť a nemôže ho dokázať. Takisto prvé vykázanie zakazuje uctívať iných bohov, jediného pána. A proti tomu je povera, pripisovanie magické zázračné dôležitosti určitým praktikám. Takisto odsudzuje politeizmus, mnohobožstvo. Vyžaduje človek neveru iných bohov, okrem Boha, aby neuctíval iné božstva. Takisto modloslúžovníctvo. Treba zavrhnúť všetky formy veštenia, všetky praktiky, čarovania. Druhé prikázanie. Nevezmeš meno Božie nadarmo. Nariaduje uctievať Pánovo meno, ktoré je sväté, preto človek nesmie zneužívať. Vo svojich rečových prejavoch ho spomňa len vtedy, keď sa bola velebiť, chváliť a oslovať. Zakazuje zneužívať Pánovo meno, to znamená akékoľvek nevhodné používanie Božieho mena, mena Ježiša Krista, Panny Márie a všetkých svätých. Prísľuby, ktoré sa dávajú v iným Božom mene, zaručujú čestnosť, vernosť, pravdopravnú a pravdomennosť. Rúhanie spočíva v tom, že sa vráti Bohu vnútorne alebo naok vyslovuje výzva reči, slova, nenavisti, výčti, opravnutia, zlové rečenia a nedostatky úcty voči nemu. Zlozlíky, ktorí sa vyslovuje Božie meno, ale nie z úmyslom vráca, sú nedostatkom úcty voči Pánovi. Druhé prikázanie zakazuje krivú prísahu. Prísaha znamená, že si pozývam Boha za svedka na dosvedčenie nášho tvrdenia. Tretie prikázanie je svetiť sviatočný deň. Sväté písmo pripravuje na stvorenie, za 6 dní utvoril Pán nebo i zem, 7 deň odpočíval a preto ho požehnal, zasvetil. Konanie Boha je vzorom pre ľudské konanie, že aj Boh si oddychol na 7 deň, čo musí tiež oddychovať. Nedeľná oslava Pánovho dňa Eucharistie je stajnou života cirkvi. Je základom potvrdení celej kresťanskej praxe. Preto sú veriaci povinní zúčastniť sa na Eucharistii v predpísaných dňoch. Ustanovenie Pánovho dňa prispieva k tomu, aby sa všetci tešili na čas oddychu a pracovného voľna a mohli sa venovať rodinnému, kultúrnemu, spoločenskému a náboženskému životu. Počas nediel a ostatných dní prikázaných sviatkov sa majú veriaci zdržiavať takých prác a činností, ktoré by im bránili uctievať Boha. Štvrté prikázanie ctiť otca svojho i matku svoju. Obracia sa na detí k vzťahu k otcovi a matke. Zahŕňa aj príbuzenské vzťahy s členmi rodiny. Požaduje úctu,
láskavosť, vďačnosť voči rodičom. Sťahuje sa aj na povinnosti žiakov voči učiteľov, zamestnancov voči zamestnávateľom, podriadeným voči vedúcim, občanom voči vlasti. Toto pekán zahrňa aj povinnosti rodičov, poručníkov, učiteľov, vedúcich, úradníkov, vládajú všetkých, čo uplatňujú právomoc voči jednotlivcom alebo spoločenstvom osôb. Povinnosti členov rodiny, úcta k rodičom je prejavom vďačnosti voči tým, ktorí ich dajú životom a svojou láskou priviedli na svet deti a umožňujú zmáhať sa telesne, múdrosti a milosti. Pripomína aj deťom, ktoré už dospeli, ich zodpovednosť voči rodičom, ktorí majú poskytnúť v pomoci v rokoch staroby, v čase nemoci, opustenosti a skľúčenosti. Rodičia musia považovať svoje deti za Božie deti, ctiť si ako ľudské osoby a vychovať ich podľa Božieho zákona, hlavne svojim príkladom. Štvrtá prikázanie nám nájde ctiť všetkých, ktorí pre naše dobro dostali moc od Boha v spoločnosti. Tí, čo sú vykonávateľmi moci, musia vykonávať ako službu. Povinnosťou občanov je prispievať k spoločnému dobru, duchu pravdy, spravodlivosti a slobody. Piaté prikázanie, nezabiješ. Ľudský život je posledný od svojho začiatku, obsahuje Božie stvoriteľské pôsobenie, zostal vzťah k stvoriteľovi. Boh je pánom života od jeho počiatku až do konca. A nikto za žiadne okolnosti si nemôže prisvojovať právo zničiť nevinnú ľudskú bytosť. Úcta ľudskému životu. Piaté prikázanie zakazuje ako veľmi ťažký hriech priamu a umyselnú vraždu. Potrat je tiež ťažkým hriechom a cirkev stíha tento zločin proti ľudskému životu kanonickým trestom exkomunikácie. Takisto zakazuje eutanáziu, ktorá smeruje k ukončeniu života postihnutých nemocných a umierajúcich. Protiklade je aj samovražda, ktorá protirečí prirodzenej nakonosti človeka zachovať a udržiavať svoj život. Takisto zahŕňa úctu dôstojnosti človeka. Proti tejto úcte je pohoršenie, tie posté správanie, ktoré iných vedie k ukonaniu zla. Takisto zahŕňa starostlivosť o zdravie, činnosť miernosti, aby sa vyhýbal všetkým druhom výstavkom zneužívaniu jedla, alkoholu, tabaku, liekov. Takisto je proti tomu užívanie drog, experimentovanie na človeku, umosívanie rukojeníkov, terorizmus, mučenie a nenávisť bližnému. A takisto samozrejme aj vojny. Šieste prikázanie, nezosmilniš. Urážkami čistoty sú chrypnosť, trenezera, tužba pohľadnej rozkoši, onania, smilstvo, pornografia, prostitúcia, znásilnenie a vykonávanie stykov medzi osobami rovnakého pohľavia. Takisto na urážky dôstojnosti manželstva, či už je to cudzoľstvo, to znamená manželskú neveru, rozvod, poligamiu, incest, krvismilstvo, ale aj voľný zväzok. Siedme prikázanie, nepokradneš. Zákazuje nespravodlivé brať alebo ponechávať si majetok bližného a spôsobujú škody na majetku. Úcta k majetku iných zákazuje krádež, takisto nám nedovolené sú špekulácia, podplácanie, sľuby treba plniť, takisto aj hazardné hry alebo zotročovanie ľudských bytostí. Takisto zahŕňa sociálnu spravodlivosť, to znamená ľudskú prácu, spravodlivú mzdu, solidaritu medzi národmi a lásku k chudobným. 8. prikázanie. Neprehovoríš krivé svedectvo proti svojom blížnemu. Úražkami pravdy sú, je falošné svedectvo a krivá prísaha. Takisto všetky slovné prejavy, ktoré môžu druhému škodiť, či už je to nerozvážne posudzovanie, ohováranie, hľadáme chyby na druhých, osočovanie, keď si vymýšľame na druhých zlé veci, lichotenie, chvastanie, ironia, lži. 9. prikázanie, nepožiada manželku blížneho svojho, nás vystrieme pre žiadostivosťou a telesnou zmyselnosťou. 10. prikázanie, nepožiada ničoho, čo blížne je, zakazuje žiadostivosť po majetku iného, kde korení krádeš, lúpeš, podvod a závisť, ktorú človek pociťuje pri pohľade na cudzí majetok.